Ja som veľmi rada, že pozvanie opäť k nám prijal Ferko Kovár. Ferko, vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Pretože vy ste u nás boli na začiatku, pri štarte tohto seriálu. A teraz teda pokračujeme už tretou sériou, takže trošku si budeme tak hodnotiť, ako to vnímate vy ako herec, celý tento úspech seriálu, ale ešte skôr, ako sa k tomu dostaneme, by som vás chcela poprosiť, aby ste prečítali našim divákom básničku, ktorú sa vám podarilo teraz napísať. Áno, je to taká detská, taká básnička, dá sa povedať, do jojkárskeho pamätníčka k tomuto seriálu. Pacienti, ktorí sa do našich rúk zverili, nášmu urgentu úprimne verili. Ich život ide opäť v čase ďalej, tak im osud viac zdravia nalej. Je to niečo, čo nás v dobrom spolu spojí, aj keď to niečo sa v niečom trochu bojí. Treba nám liek a k nemu správny humor. Zázračne zmenší pacientom tumor. V nemocnici, kde je teb veľmi rýchly, sme vám aj nádej našu vdýchli. Smrť si pacientov vyberá, na našich nemá, väčšina sa preberá. Veď my sme vychýrení urgent tým, ako v básni správne napísaný rím. Scenáre, herci, režisér a v radosti pokora. Vzhliadame s úctou s divákmi dohora. Dnes večer pôjdeme s nemocnicou ďalej, tak nám múza šťastnú nádej nalej. A vám, naši verní, sme zo srdca vďační. Gurmánsky povedané, ste na nás opäť lačný. Tak ja toto útorková chvíľka poézie z ranných novín v podaní Ferka Kovára a naozaj ste počuli autorskú básničku. Prvá vo vašom živote, Ferko? A nie, no tak takýchto detských básniček občas vlastne chytí človeka to básnické črevo, ako sa hovorí. Ale to je len tak taký úlet. No, opäť ste nesklamali, vaša skromnosť, že je to detská básnička, neviem. Neviem, či niekto by z nás vedel niečo také stvoriť.